Juraj, máte za sebou druhý zápas v dresu Pirátů a další vyrovnaná bitva. Jak vidíte tu extraligu po půl roce, kdy jste ji nehrál? No tak tá extraliga sa veľmi nezmenila, stále tie týmy sú všetky vyrovnané a bude sa bojovať zrejme asi až do konca. No ale tak o tom je tá Česká liga, ma to baví takto. A jak vy osobně se cítíte na ledě po té kratičké pauze, protože ta pauza asi nebyla úplně dlouhá herní? Tak dlhá pauza nebola, ale ako zmena prostredia a všetko najednou ako úplne nové pre mňa, tak akurát tréner, pod ktorým som už hrával, takže bolo to ako zo začiatku ťažké, ale teraz už to nejako nevnímam, už je to také lepšie. No. Je veľká výhoda, že znáte trenéra? Pre mňa určite, lebo viem, čo môžem od trénera očakávať, tréner asi vie, čo zhruba odo mňa môže očakávať, takže je to určite výhoda. Vy jste zmínil, že to bylo za začátku těžké, vy jste vlastně skočil rovnýma nohama do zápasu, jaké to bylo? No, tak bez vlastne rozbruslení to bolo ako docela ťažké. Ešte som aj cestoval pred zápasom vlastne do Olomouca, asi 5 hodín v aute, takže bolo to také zaujímavé, ale škoda, no, mali sme to tam dobre rozohraté, tie nájazdy, vyhrávali sme 2-0 na nájazdy a nakoniec sme to ako pokazili, no, tak škoda. Tá premiéra mohla byť lepšia. Jak se vůbec vaše angažmá v Chomutově upeklo? Tak bolo to všetko úplne narýchlo, ono, ako som v podstate sa ukončil spoluprácu so Slovanom, tak mi tam naskočili nejaké 3-4 ponuky z Českej ligy, niečo z Nemeckej ligy, ale v podstate u mňa zavážilo, že ako poznám trénera Ružičku a niektorých hráčov v podstate, čo hrávali so mňou aj na Slavii, takže to u mňa zavážilo a dal som preto prednosť Chomutovu. Jaký z vašeho pohledu byl ten zápas s Karlovými Vary? Tak myslím si, že keby sme viac efektívnejší, tak možno by ten zápas bol kľudnejší. Potom ku koncu sme ich zbytočne púšťali do nejakých takých zbytočných protiútokov, z ktorých mohli skorovať, ale ja som rád, že sa ten zápas dopadol tak, ako dopadol. On byl asi hodně důležitý vzhledem k těm předchozím 3 porážkám pro psychiku mužstva. Áno, bolo to veľmi dôležité. Treba sa vždy chytiť nejakým zápasom a som rád, že to bol dnešný zápas. Ten závěr byl hodně hektický. Stihne vůbec hráč na ledě vnímat něco jako strachový výsledek? No, tak tam asi nie je na to čas. Tam musíte sa koncentrovať na každú tú situáciu na tom ľade a pripúšťať si nejaký strach, to by bolo práve že zlé. To by ste len privolávali tú situáciu a to nemôžete nad tým rozmýšľať. Vy jste znám hodně tvrdou střelou. Na co ještě se mohou fanoušci vo vašem podání Chomutově těšit? Tak dúfam, že budem platný aj v defenzíve, že ako budem vlastne zabraňovať aj gólom, lebo predsa len som obranca, ale samozrejme, keď pridám k tomu nejakú strelu, sem tam pomôžem presilovke k tomu, aby sme dali gól, tak ma to bude tešiť a myslím si, že potešíme tým aj ľudí. Vy už zdejší prostředí trošku znáte, byť jako soupeř. Zeptám se, ožili nějakým způsobem vzpomínky na tu jarní baráž? No určite, aj keď musím sa priznať, ja som s Chomutovom baráži hral vlastne len domáce zápasy, tu von som sa nedostal, lebo som mal zdravotné problémy v tej baráži, ale hovorím, no predtým som tu hral veľa zápasov, takže to prostredie poznám, ako aj tých ľudí, že proste, že ich tu baví ten hokej, že sú veľkí fanúšikovia, takže ako, je to také príjemné. No.